Takže vážené dámy, vážení páni, dnes sme sa s našim prenosovým vozom presunuli z Bratislavy do Prešova a v rámci stretnutia rodinných firiem nahrávame podcast v hoteli Piazza Beach v Prešove. A ako vždy za našim podcastom sú spoločnosti Šubin Partners, Fondati Partners a AKM advokátska kancelária MCL. A dnes aj s podporou SBA, Slovak Business Agency a Združenia podnikateľov Slovenska. Verím, že dnešná téma bude pre vás zaujímavá. Určite bude, a o tom som presvedčený, že vám položí veľa otázok, na ktoré dnes nedostanete odpovede, ale určite proste vám alebo budeme sa snažiť na niečo dať odpovede, na niečo to nebude úplne možné, pretože tá téma je naozaj veľmi široká, ale bude našou snahou upozorniť na to, aby sa v rodinnom práve dojmy nemýlili s pojmami, to je veľmi dôležité, lebo to je naozaj veľmi zásadný okruh tém. Naše pozvanie prijala pani doktorka Ingrid Repková, ktorá v problematike rodinného práva sa venuje viac ako 20 rokov. A ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem. A môžeme sa rovno asi pustiť do témy. Môžeme. Úplne na úvod, rodinné právo na Slovensku vychádza zo zákona prijatého v roku 1964, ak sa nemýlim. A to samo o sebe definuje to, že v roku 1964 bývalí zákonodárci Československej, vtedy ešte ani nie Socialistickej republiky, či už bola Socialistická republika? Už bola, v 60. bola. Takže asi ťažko predpokladali vznik súkromného podnikania. Takže samozrejme v tej dobe to nejako vzniklo. Žiaľ Bohu, dneska sme dlho potom a tie základy toho zákona stále sú platné a stále z nich vychádzame. A keď sme tak rozmýšľali nad tým, že vlastne ako tú tému uchopiť, tak vlastne slovenské rodinné právo vás vie asi tak intenzívne prekvapiť ako záplavy v Dubaji. Môžem s tým úplne súhlasiť. Takže z tohto poďme vychádzať v našej diskusii a poďme teda rovno. Pani doktorka, čo vás primelo k tomu venovať sa rodinnému právu? Tak po revolúcii sa začali predovšetkým uplatňovať obchodno-záväzkové vzťahy. Ľudia začali nadobúdať majetky a odrazu tie majetky začali mať vplyv na rodinné vzťahy. Bolo potrebné nejak usporiadať aj tie rodinné vzťahy, pretože manželka do tej doby stále fungovali spoločne. Nebol taký veľký majetok, ktorý odrazu bolo potrebné spravovať. Niektorí počas doby, kedy nadobudli ten svoj majetok, žiaľ Bohu, opustili náš svet a nastúpili dedičia. A odrazu nám vyskakovali problémy, ako to riešiť, ten majetok, ktorý sa počas života toho človeka nadobudol a jednoducho nebol usporiadaný, pretože po revolúcii bolo predovšetkým základom niečo získať, nadobudnúť majetok, ktorý vlastne počas socializmu nejak nebolo možné získať v takom rozsahu, ako sa to stalo po revolúcii. A tým pádom nám vznikali úplne nové situácie, na ktoré zákonodárca žiadnym spôsobom nereagoval. To znamená, že nám stále existoval starý občiansky zákonník, stále nám existoval zákon o rodine, s ktorým v súčasnej dobe vzhľadom na vývoj situácie a usporiadanie spoločenských pomerov vždy prináša niečo nové a vzhľadom k tomu aj, že ústava ako najvyšší zákon, ktorý platí v Slovenskej republike, je v tomto ohľade tiež značne
by som povedala, nie až tak liberálna ako v okolitých krajinách, tak slovenský právny poriadok sa musí prispôsobiť týmto všetkým zákonom a my pri riešení rodinoprávnych záležitostí narážame často potom na nevyriešené veci, na nejakú starú judikatúru a proste nevieme aktuálne reagovať na vzniknutý stav, ktorý prináša spoločnosť. Ja keď som prvýkrát, alebo teda sa začal venovať tejto téme, tak som položil otázku jednému vysoko postavenému členovi slovenskej justície. A dal som mu práve otázku na to, že slovenské rodinné právo, a on tak veľmi sebavedomo proste povedal, slovenské rodinné právo je OK, pretože máme vlastne tisíce a tisíce judikátov, alebo nie, tisíce a máme proste, všetko je zjudikované. A ja som mu tak cvične povedal, dobre, tak my vám pošleme nejaké také ako otázky. Asi 20 otázok sme dali dokopy a z tých 20 otázok vlastne som dostal odpovede, že no, síce tie judikáty máme, ale každý ten judikát si ten sudca vysloví, alebo teda vyberie, vysvetlí po svojom. Je to tak? Už časom sa začína nejak trošku ustaľovať tá judikatúra, ale jednoducho spoločnosť nebola pripravená, ani zákony neboli pripravené na to, čo vzniklo po revolúcii v oblasti rodinnoprávnom. A vlastne tie problémy, ktoré odrazu vyskočili, pretože majetok z jednej strany zaväzuje, ale majetok vytvára aj aktíva, aj pasíva. To znamená, že v tom rodinnom vzťahu odrazu tí manželia sa museli potýkať nielen s tými plusmi, ktoré prišli, ale odrazu sa museli potýkať aj s tým, keď odrazu spoločnosť skrachovala. A bolo potrebné vysporiadať ten majetok. To znamená, že prišiel exekútor, prišiel konkurs, došlo ku smrti niektorého z partnerov. To znamená, že nám vyskakovali problémy, ktoré nikto nevedel riešiť. Alebo keď, tak museli sme začať riešiť tie problémy tak, aby čo najmenej mali dopad na ten rodinný život. Pretože z tej rodiny stále pochádzajú tie deti. A v tom, ako náhle zo začiatku boli tie deti maloleté, vstupovali nám do konania súdy, kolízni opatrovníci. To znamená, že úplne tretie osoby, ktoré nejak nevedeli ani zohľadniť alebo nevedeli vnímať to podnikateľské prostredie. To znamená, že nám vznikali veľmi komplikované situácie v rámci vyriešenia rodinnoprávneho života a najmä pokiaľ v tých extrémnych situáciách bol zablokovaný majetok. To znamená, že jeden z manželov odrazu, poviem príklad, v rámci dedického konania nemal žiadne finančné prostriedky, pretože majetok v rámci dedického konania nebol vysporiadaný a jednoducho bolo potrebné z niečoho žiť, ale peniaze neboli. Jasné. Čiže odrazu vznikol problém a ľudia si začali uvedomovať, poďme pripraviť nejak to naše podnikanie alebo ten rodinný život, aby v prípade, ak sa mi niečo stane, aby tie moje deti, aby tá moja rodina dokázala žiť a fungovať. Pretože bez peňazí a pri veľkom majetku sa veľmi ťažko funguje. No, veľký majetok. A najmä vznikali nám problémy, ak napríklad fungovala obchodná spoločnosť, jedna osoba bola konateľom, spoločníkom a tá zomrela. A spoločnosť ako má fungovať ďalej, keď existuje len jeden konateľ, jeden spoločník, ten zomrel, mal, dajme tomu, maloleté deti a súd nám začal vstupovať do dedického konania a začal nás usmerňovať, akým spôsobom by sme mali viesť tú spoločnosť, alebo kto bude viesť tú spoločnosť a ako sa zameria na ďalšie fungovanie tejto spoločnosti. Tu dovolím teda vstúpiť, že áno,
Doporučujem vlastníkom jednoosobových SROčiek sa zásadným spôsobom zamyslieť nad tým, jak to majú zorganizované. Pretože toto, samozrejme, akože principiálne nikoho nenapája. My budeme tak dosť dneska v pozícii poisťovateľov, môžeme tak trošku strašiť. Ale dneska strašiť môžeme, pretože dneska je vonku slnečný deň a tieto veci je dobre plánovať vtedy, keď je ešte vonku slnečno. Keď začne byť búrka, tak vtedy akože úplne to dobre plánovať už nie, alebo je pozde. Ale presne akože, že tá otázka práve tie jednoosobové SROčky, kde naozaj vlastníkom je jeden, konateľ je jeden a tomu sa niečo stane. A ešte nie, že sa mu niečo stane, že sa nezabije. To je, len nie je schopný konať. Nie je schopný konať ešte. To je samozrejme potom veľká diskotéka a je fakt dobré proste nad tým uvažovať vopred. A ešte sa spýtam s dovolením. Prečo teda ale akože nedošlo? Dobre, v Čechách došla aspoň teda zásadná rekodifikácia občianskeho zákonníka a u nás nič. Myslím si, že to je otázka na zákonodárny zbor a nie na právnu obec, pretože z právnej obce tieto podnety sú. To znamená, že podnety na zmenu občianskeho zákonníka, na zmenu rodinnoprávnych vzťahov boli a sú. Žiaľ Bohu, neprešlo to cez parlament a neprešlo to ďalej, takže jednoducho ako sme pozadu. Významne sme pozadu oproti tomu, ako je to riešené, dajme tomu v Čechách, v Maďarsku alebo v Poľsku. Čo pritom Poľsko sa berie ako krajina, ktorá je veľmi kresťansky a veľmi rodinne založená a napriek tomu sú tam, poviem, existujú tie predmanželské zmluvy. U nás to nie je. Čiže veľmi nás to obmedzuje v tom preklopení toho riešenia rodinnoprávnych vecí a obchodnoprávnych vecí. To znamená, že my dosť často musíme nejak, by som povedala, vymýšľať nejaké tie situácie alebo pripravovať tých našich klientov vopred na to, že ako by malo byť usporiadané nejaké to vlastníctvo, alebo ten majetok, alebo čo im doporučujeme, aby robili. Je to však veľmi komplikované, pretože automaticky pri týchto rodinnoprávnych, pri riešení obchodnoprávnych vzťahov zasahujeme do tých rodinnoprávnych. A tu narážame buď na partnerov, buď na... opačne. Rodinnoprávne vzťahy nám zasahujú do biznisových vzťahov. Do biznisových. Takže je to veľmi prepojené a tým, že vlastne máme tú generáciu, ktorá uzatvárala manželstva za socializmu, to znamená, že tam neprichádzalo do úvahy nejaké delenie majetku, bezpodielové spoluvlastníctvo, tak jednoducho, ako oni zotrvávajú v tomto modele. A v prípade, ak im navrhneme nejaký model, že no, jednoducho je to potrebné riešiť, ale je to trošku zásadný zásah do ich doterajšieho vzájomného fungovania, tak nevždy sa to stretne s tým súhlasným prejavom toho druhého manžela, aj keď v podstate niekedy ozaj sa snažíme ochrániť práve toho druhého manžela, nepodnikateľa, aby v prípade, ak sa niečo stane, tak tie finančné prostriedky alebo ten majetok bol v prospech toho manžela alebo v prospech tých detí. Čiže je tu potrebné nájsť ten zlatý stred, aby jednoducho aj jedna, aj druhá strana bola nejakým spôsobom chránená, pretože samozrejme môže dôjsť k úplne hraničným situáciám. To znamená, že jeden má majetok absolútny, druhý ten absolútny žiaden majetok nemá. A preto vybalansovať tie vzťahy niekedy je ozaj veľmi komplikované. To môžem potvrdiť. Áno. Ja si myslím, že stále je to lepšie komunikovať ešte skôr, ako dôjde napríklad k smrti, pretože jedného a najmä toho podnikateľa, pretože v prípade smrti, ako berte ma ako čisto právnika, ja stále hovorím, keď riešim alebo rozprávam s klientmi, tak im poviem, že berte ma ako právnika, nemôžem pozerať na morálku, na etiku.
Chápem, že musíme to vyriešiť a zohľadňujeme tieto veci, ale žiaľ Bohu, smrť je súčasťou nášho života a jednoducho, ak ten človek má nejakú predstavu, komu by chcel niečo nechať, alebo ako si to predstavuje, aby jeho biznis ďalej fungoval, pretože on dlhé roky na tom pracoval, aby niečo vybudoval, to znamená, že musí byť pripravený aj na to, že ako alebo doporučí aspoň, ako by tí dedičia mali postupovať ďalej a rozvíjať alebo brať benefity z toho, čo ten človek vlastne za svojho života vybudoval. No v našej pozícii môže len odporučiť. Áno, samozrejme. V našej pozícii môže, alebo to v našom prostredí, ktoré máme, môže v podstate len odporučiť. Aj na tej druhej generácii, alebo na tej prichádzajúcej generácii, ktorá si proste ktorá v prípade, ak teda nechýba tam nejaký level priebežného vzdelávania v tejto oblasti, alebo aj nie sú jasne zakotvené nejaké morálne hodnoty, tak ako je otázka, že či tá ďalšia generácia sa toho bude držať alebo nie. A áno, je pravda taká, že a to sa netýka, to je zase z našej praxe, to sa netýka len tej generácie zakladateľov a toho riešenia vlastne nejakého toho vstupu do tých vzťahov majetkových vo vnútri rodiny, ale samozrejme sa to týka aj druhej generácie, ktorá má dnes nejak vybudovaný vzťah, dajme tomu, a má prísť k tej transgeneračnému presunu majetku a otvorí sa tam téma, povedzme, nejakého zúženia BSM alebo rozdelenia BSM, tak samozrejme vidíme tam, nie vždy sme svedkami pozitívneho prijatia tejto správy. Áno, práve chcem poukázať na to, že ako náhle podľa nášho právneho poriadku, tým, že jednoducho ešte stále neakceptujeme tie predmanželské zmluvy, tak nie sú priateľné v rámci nášho právneho poriadku, tak jednoducho automaticky uzavretí manželstva vzniká bezpodielové spoluvlastníctvo manželov. Pokiaľ sa nedohodnú inak na začiatku. Pokiaľ sa nedohodnú, ale aj dohoda je momentom, náš právny poriadok hovorí, momentom uzatvorenia manželstva vzniká bezpodielové spoluvlastníctvo manželov. Takže my často musíme teraz riešiť, že áno, je tam určitý majetok, ktorý subjekt nadobudol, fyzická osoba nadobudla pred uzatvorením manželstva. A teraz rýchle, ako budeme riešiť ten stav po uzatvorení manželstva, či ho i hneď vyriešime nejakým spôsobom, alebo začne plynúť nejaký čas a potom nastane nejaký problém, kedy ho musíme začať riešiť. To znamená, že náš právny poriadok pripúšťa zrušenie bezpodielového spoluvlastníctva. Je to samozrejme, že zase súdny proces, čiže neexistuje také, že my si odrazu povieme, že zrušíme si bezpodielové spoluvlastníctvo. Áno, povieme si, ale musíme prejsť súdnym konaním, ktorého výsledkom je súdne rozhodnutie a následne nastupuje proces delenia tohto majetku. Ja by som teraz do toho trošku vstúpil, lebo ja by som v podstate chcel, aby sme prešli vlastne tie možnosti, lebo napriek tomu, že sme v tom roku 64 a v prostredí roku 64 a v realite roku 24, tak stále nejaké možnosti máme. Niečo sa nám ponúka, je to nejako funkčné, nejako to funguje. Keď dá sa niečo eliminovať, nie všetko, a možno, že by bolo dobré, keby sme si aspoň prešli tie základné možnosti, ktoré máme. A ja by som začal tým, čo je vlastne popísané nemáme. A to je práve tá predmanželská zmluva. No. My ju nemáme. A teraz moja otázka. Predstavme si príklad, že sa mladý pár vezme a ešte predtým, ako sa vezme, urobia predmanželskú dohodu. My ju nemáme v legislatíve popísanú. Pôjdu notárovi a povedia si, my to vidíme takto. A potom v budúcnosti sa niečo stane. A myslíte si, že by sudca zobral takýto dokument do úvahy? Dokument ako taký, keďže naša legislatíva nepripúšťa uzatvorenie predmanželskej zmluvy, ak
subjekty sa dohodnú a podpíšu takúto dohodu, je vecou vzájomnej morálky, či po zrušení bezpodielového spoluvlastníctva pristúpia na akceptáciu tej dohody. To znamená, že to, čo sme sa dohodli, bude platiť aj následne, keď budeme vysporiadavať to bezpodielové spoluvlastníctvo. To znamená po rozvode? Nie, u nás existuje možnosť, je viacero spôsobov, ako je možné zrušiť bezpodielové spoluvlastníctvo. Jasná, teraz som mám na mysli, že... Áno, že, u nás platí princíp, na rozdiel od iných krajín, najprv musí byť súdom zrušené bezpodielové spoluvlastníctvo a následne nastupuje až proces delenia, čiže delenia toho bezpodielového spoluvlastníctva, čo v niektorých krajinách je napríklad spojené tak, že sa uskutoční rozvod, ale zároveň je súčasťou je aj delenie majetku. U nás to proste nie je v zákone, čiže striktne najprv musí byť rozdelené bezpodielové spoluvlastníctvo a následne môže byť dohoda o tom, ako si ho vzájomne vysporiadame. No a tu nám nastáva proces, kedy ako náhle je súdom, lebo jedine súd môže zrušiť v našich podmienkach bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, pokiaľ nehovoríme o smrti, pretože smrťou automaticky zaniká bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, tak v tomto prípade môžeme buď sa tí dotyční manželia dohodnú, čiže uzatvoria dohodu, ktorá v prípade, ak sa týka nehnuteľného majetku, musí byť urobená v písomnej forme a tak, aby bola, keď sa týka nehnuteľnosti, aby bola vkladu schopnou listinou. To znamená, že musí obsahovať všetky náležitosti tak, ako poviem príkladom o príkupnej zmluve. Ako náhle sa týka hnutelných vecí, tak buď si dohodneme vzájomne, že áno, toto patrí tebe, toto patrí mne a spíšeme to. Ale v prípade, ak do 3 rokov po zániku bezpodielového spoluvlastníctva manželov nedôjde k podpísaniu takejto dohody a nie je podaný návrh na súd na vysporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva, tak pracuje zákon. A zákon hovorí o tom, že bezpodielové spoluvlastníctvo týkajúce sa nehnuteľnosti sa delí na polovicu a hnuteľné veci patria do vlastníctva toho, kto ich má v čase uplynutia 3 rokov v držbe. Takže spravidla nám práve tá 3-ročná lehota vytvára priestor, buď sa dohodneme, alebo sa nedohodneme. A keď sa do 3 rokov nedohodneme, tak dosť často deň pred uplynutím 3-ročnej lehoty je podaný návrh na súd na vysporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva. A tu je časový horizont, by som povedala, veľmi otvorený. Ja som prešla 15 rokmi a sme sa nevedeli dohodnúť a odrazu počas konania v rámci vysporiadania bezpodielového spoluvlastníctva jeden z manželov zomrel a automaticky mi nastupujú dedičia. To znamená automaticky. Samozrejme, že sa otvorí dedičské konanie. V rámci dedičského konania sa musia prihlásiť oprávnení dedičia. Takže tu na nám vstupujú odrazu do hry úplne cudzie osoby. Nové tváre. Často napríklad po 10 rokoch sme si niečo povedali, že áno, tak, je to tak, dohodli sme sa na nejakých sumách a odrazu ten dotyčný nám zomrie a prídu úplne nové osoby, ktoré začnú vlastne vstupovať, rozhodovať, navrhovať a znovu máme otvorený priestor na vysporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva. A si predstavte, že sme vo firme, ktorá normálne funguje, predmetom dedičstva sú napríklad akcie alebo obchodný podiel a odrazu sa vám začne všetko motať, pretože to, čo bolo už dohodnuté, niekedy ani neplatí. Dobre, musíte mi dať šancu sa vás niečo spýtať. Sem tam. Ospravedlňujem sa, pretože z praxe vyskakujú tak neuveriteľné kombinácie, jasné, chápem. ktoré aj často pri
pri normálnom nastavení, ako by sme si to predstavovali, respektíve ako to zákon hovorí, jednoducho tie muchy nevychytáme. To nie je šanca. Spýtam sa, ale dobre, teraz sme v tom procese, ja som teraz chcel začať dedením, ale keď sme došli do BSM, tak poďme tam. Sme v procese BSM. Riešime teda rozdelenie BSM. Sme v tej fáze tých 3 rokov. Aký tento proces má dopad, dajme tomu, na život spoločnosti, ktorá, to znamená nejakého obchodného podielu? Mám obchodný podiel, ktorý sa, dajme tomu, snažíme vysporiadať v rámci vysporiadania BSM s mojou ex-manželkou. No, v takýchto prípadoch, najmä keď je rozdelené, dôjde k rozdeleniu bezpodielového spoluvlastníctva a vieme, že je nejaký majetok, snažíme sa čím skôr usporiadať tento majetok. Nie sme schopní? Lebo sme v spore veľkom? Buď sme v spore, alebo sa dohadujeme, tak zatiaľ platí stav, aký je. Platí stav, aký je, to znamená, že spoločnosť funguje, všetko funguje. A následne, ako náhle je podané súdne návrh na vysporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva, tak predmetom je určenie napríklad, kto má aké hlasovacie práva. To nás môže zablokovať. Pretože v takomto prípade napríklad môže byť podaný návrh na zabezpečovací prevod práva, môže byť podaný návrh na predbežné opatrenie, niečo nekonať, niečoho sa zdržať. A v takomto prípade, ako sa dostávame do stavu, kedy nevieme konať. No, to znamená, že reálne akože zle vyzerajúci rozvod, teda rozvod už je vybavený, zle vyzerajúce vysporiadanie majetku môže reálne ako negatívne ovplyvniť fungovanie tej spoločnosti. To znamená, že toto je jednoznačne jeden z argumentov, prečo sa tej téme venovať dopredu a mať veci aspoň nejakým spôsobom naplánované. Áno, je vhodné, ak ideme plánovať nejaké nadobudnutie obchodného podielu, kúpu nehnuteľnosti fyzickými osobami, tak zúžiť bezpodielové spoluvlastníctvo. To znamená, že zákon pripúšťa zúženie bezpodielového spoluvlastníctva, ale tento právny úkon musí byť urobený vopred. To znamená, že my sa spätne vrátiť nevieme, to zákon nepripúšťa, aby sme zúžili BSM toho, čo už v BSM je. Čiže v takýchto prípadoch spravidla už to musíme riešiť úplne inými spôsobmi alebo inými právnymi úkonmi. Poviem, predá sa to a nadobudne späť už iným spôsobom. To znamená, že už tu robíme iný model, ale nevieme to urobiť cez riešenie bezpodielového spoluvlastníctva. Ale vieme to urobiť cez to, ako ten posledný, to znamená cez zrušenie BSM, alebo teda rozdelenie, vysporiadanie BSM. A prípadne teda môžem tým zúžením BSM, čo samo o sebe nie je zložité, vo svojej podstate to je návšteva notára a notárska zápisnica. Ano. A môžeme riešiť takto budúce príjmy, čo znamená dividendy. Je potrebné vyšpecifikovať, čoho sa to bude konkrétne týkať, takže je to potrebné urobiť formou notárskej zápisnice, to znamená, že nie je to možné urobiť vzájomnou dohodou. To neprichádza do úvahy. Ale vyslovene musí to byť konkrétny právny úkon vykonaný a spísaný pred osobou k tomu spôsobilou. Kedy nám majetok nevstupuje do BSM? Tam máme predmetom bezpodielového spoluvlastníctva je všetko, čo si prinesiem a čo tvorí majetok. To znamená, že zákon hovorí presne tak negatívnym spôsobom, čo nepatrí do BSM. Do BSM predovšetkým nepatria veci, ktoré boli nadobudnuté dedením, darovaním, tie, ktoré slúžia výlučne len osobnej potrebe pri vykonávaní podnikateľskej činnosti, to sa vzťahuje predovšetkým na živnostníkov. Potom napríklad veci nadobudnuté reštitúciou. Potom je tam také špecifikum, ako je napríklad bolestné a sťaženie spoločenského uplatnenia.
To je v podstate osobitná špecifická kategória, ktorú veľmi radi využívajú poisťovne. Okay. Poisťovne, pretože je to osobný a výsostne jediný nárok danej osoby a v prípade, to je najmä, ak dojde napríklad, poviem príklad, k dopravnej nehode a človek, ktorý vlastne tou dopravnou nehodou bol poškodený na zdraví, tak má nárok ešte na to sťaženie spoločenské, bolestné sťaženie spoločenského uplatnenia a v prípade, ak ozaj tá újma na zdraví bola veľká. To znamená, že je tam predpoklad, že ten človek sa nedožije dlhého veku, tak je úmyslom poisťovne a náhrada by mala byť vysoká, tak je úmyslom čo najdlhšie ťahať ten súdny spor, pretože je to nárok vyslovene len tejto osoby a v prípade, ak zomrie, tak sa nevidí. Zlaté poisťovne. No, dobre. A teraz začali sme takýmto, teda, tak prejdime na to dedenie. Lebo to je samozrejme veľmi špecifická situácia, špeciálne u nás, teda povedali sme si, že sme v nejakom prostredí. A teraz ja by som chcel pre nás a našich poslucháčov si prejsť dedický proces. Poďme asi začneme tým, že máme nejaké dedické skupiny. Ak by som mohla začať, tak... Môžete. Môžem. Práve chcem povedať na to, že nárok z dedičstva a dedičstvo je ústavou chránené. To znamená, že práve aj ústava hovorí o tom, že každý má právo dediť. Dedia buď fyzické osoby, alebo právnické osoby. Fyzické osoby vtedy, ak sa dedí zo zákona, a právnické osoby vtedy, ak zo závetu. To znamená, že zo zákona v dedických skupinách nie sú právnické osoby, kdežto pri závete môžu byť ustanovené aj právnické osoby. Tie musia však existovať v momente, kedy... Tam musia byť splnené nejaké podmienky. Áno, podmienky, aby mohli... Tým sa dotkneme. Dobre, to znamená, že ja napríklad, teraz sa budem tváriť, že som laik, že tomu nerozumiem, ale prípadne mi napríklad zvláštne to, že ja neurobil som závet a zrazilo ma auto. Zostali po mne siroty ubohé a nejaký majetok. Prvá zásadná vec je, že to, že som zomrel, sa dozvie nejaký notár. Áno, vystavuje sa úmrtný list. Tam, kde človek zomrie a vlastne má trvalé bydlisko, tak príslušný súd ustanoví súdneho komisára, to je notára, ktorý bude prejednávať dané dedičstvo. Notár prvé, čo je, tak zisťuje základné náležitosti a to, či bol vyhotovený závet, alebo nebol vyhotovený závet. A ja do toho vstúpim teraz a spýtam sa, ten notár, môžeme ho vnímať do istej miery, teraz veľmi teoretickej, môžeme ho vnímať ako rizikový faktor? Notár je rizikový faktor. Notár je vlastne v postavení súdu. To znamená, že posudzuje všetky otázky týkajúce sa dedičstva a v prípade, ak vznikne nejaký problém, on posúva ten problém na súd. Čiže... môže on byť ako zdrojom problému? Závisí. Ja to poviem jednoducho. Proste notár, ktorý doteraz jazdil na Fabii, tak mu zrazu, pretože to nejako tak vyšlo, zrazu príde pred neho kauza, ktorá má hodnotu 50 miliónov eur a on môže začať intenzívne premýšľať. No áno, pretože musí ohodnotiť majetok, ktorý je predmetom dedičstva. To znamená, že z hodnoty sa platia poplatky. Takže je tu záujem toho notára na tom, aby jednak má povinnosť zistiť celý majetok, ale následne aj ohodnotiť tento majetok. Pretože vlastne tento majetok sa následne delí
a z hodnoty on je podľa vyhlášky platený. Je tam ale myslím, že maximálna hodnota. Je tam samozrejme, ale účelom je, často som sa stretla s tým, že klienti mi povedali, keď ste tam prišli vy, ten notár sa správal úplne inak. A hovorím, ako sa mohol správať úplne inak? Však v podstate takisto musí prejednávať, čak má zákonom stanovené. Nie. On nás tlačil k niečomu. Hovorím, k čomu vás mohol? No, aby sme uzatvorili, aby sme to podpísali tak. A ja hovorím, ale však vy môžete prejavovať svoju vôľu. Ale my sme tomu nerozumeli. My sme vôbec nevedeli, čo on od nás chce. A v prípade, ak je najmä veľa majetku, je spor medzi viacerými dedičmi, čo ozaj notári niekedy potvrdzujú, že keď tam príde veľmi veľa dedičov, veľký okruh dedičov, tak jednoducho oni nemajú priestor na to, aby vypočuli každého a povedia, choďte sa dohodnúť a keď sa dohodnete, tak sa vráťte. Hej. Takže buď v rámci dedického konania sa akceptuje, aby som sa vrátila ku tomu, dedičia akceptujú závet, ktorý je už pripravený. Povedzme, že sme v situácii, že závet nemáme. Ak nemáme áno, sú dve. Prvé, čo je práve preto som poukázala na to, že notár je povinný najprv skúmať, či existuje závet, aký je okruh dedičov, to znamená, že kto je oprávnený dediť, kto nie je oprávnený dediť, či existuje nejaká vydeďovacia listina a potom následne, ak toto nie je, tak nastupuje zákon. To znamená, že tu sú a zákonní dedičia. No a tu na nám môžu vyskočiť rôzne kombinácie, najmä ak je alebo existuje, niekto napísal závet a nepojal do tohto závetu neopomenuteľných dedičov. Jasne. To znamená, že potomkov. Ja sa ešte znova preskočím ten závet. A teraz povedzme si situáciu, lebo toto je ako úplne z praxe. Ako faktom je to, že všetci, čo tu sedíme, a aj poslucháči za mikrofónmi, či tie mikrofóny máme my, oni majú tie reproduktory, tak všetci vieme, že závety existujú. Všetci to vieme. Keď nič iné, tak pozeráme Poirot a tam to je. Ale nikto to nemá. To znamená, vychádzajme z toho, že majorita slovenskej spoločnosti závet nemá. A teraz dobre, tak máme 3 deti, o ktorých vieme, ale príde 4., o ktorom vie len tatko. No, ako existuje aj... A ešte, pardon, tí 3 sa už dohodli a teraz príde to 4. Takto, prešla som už aj takými situáciami, kde jednoducho boli deti z rôznych manželstiev, respektíve boli nejaké deti. A bol tu majetok a bol záujem určitých detí, aby dedili len oni. To znamená, že notárovi neoznačili potomkov, respektíve ďalších oprávnených dedičov. Oni to možno nevedeli. No áno, lebo neexistuje nejaký centrálny register, že vy máte 5 detí, ktoré máte napísané na sebe. 3 máte priznané a 2 máte nepriznané. To znamená, že notár v prípade, ak zisťuje okruh dedičov, tak sa pýta. Označte mi, kto môže byť dedič. No a tie dotyčné osoby, ktoré buď usporiadovali pohreb, lebo spravidla je to tá osoba, ktorá usporiada pohreb, že dedičmi sú tie a tie osoby. Notár sa opýta, a máte ešte vedomosť o tom, že by bol niekto iný? A oni povedia, nie. Bežne sa stalo, prešla som praxou, bol jeden dedič a ten vedel, to bolo úmyselné. Vedel o tom, že existuje ešte jeden potomok, ale keďže predmetom dedenia bol lukratívny pozemok, jednoducho ho neoznačil. Notár sa nemal ako dozvedieť o tom a bol jediný, pretože tam nebol v tej prvej skupine nebol nikto iný. To znamená, že on to prededil. No tam prešlo to dedickým konaním, dotyčná osoba to nadobudla. V tom momente, ako náhle bola zapísaná na katastri, na druhý deň ten majetok nebol. Bol prepísaný, tretia osoba to nadobudla, finančné prostriedky z toho plynúce sa rozplynuli
A keď ten dedič odrazu zistil, ktorý ešte mal byť pojatý do dedičstva, zistil, že ale však on mi zomrel, to znamená, že ja mám právo, tak sa snažil dopátrať k tomu, akože kedy zomrel, kde zomrel, u koho prebiehalo dedičské konanie. Keď sme sa k tomu dopátrali, tak sme zistili, že áno, už dávno nám prebehlo dedičské konanie. A vlastne predmetom dedičstva, keďže bol oprávnený, tak sa nahliadalo do súdneho spisu, zistilo sa, áno, bol majetok, bol prededený majetok, tak sme oslovili toho dotyčného, že v podstate my chceme mať takisto ako oprávnený dedičia podiel. On povedal, ale ja nemám nič. A čo teraz? Čo teraz? Ako môžeme... No, ozaj nemal nič, to znamená, že akákoľvek záviselo už na klientovi, či sa pustí do tej žaloby, ale vzhľadom na to, že ozaj nemal nič, lebo to bol celý úmysel toho dedičského konania získať ten pozemok a rýchle ho predať a nemať nič, áno, presne tak. Výborné. Tak v podstate tá tretia osoba, ktorá nadobudla v rámci po dedičovi, tak tá je chránená, pretože tá bola dobromyselná, tak akože tá nadobudala v dobrej vôli. A jednoducho ten oprávnený dedič prišiel jednoducho o majetok a o akékoľvek finančné prostriedky z toho. Takže áno. Ale sú, samozrejme, že ja hovorím teraz tú krajnú situáciu, ktorou som prešla a kedy ozaj nebolo. Sú samozrejme aj možnosti, aby to bolo v súlade s právom, je možno sa domáhať aj voči takému dedičovi. Ak tam ten majetok je, áno, samozrejme, že ak tam ten majetok je. Len tu na nám vyvstáva práve to, že tie osoby jednoducho nemá ten okruh dedičov. Buď je určený tak, ako má byť, to znamená, že tá morálka tu funguje, že áno, vedeli sme, vieme o tom a preto označíme týchto dedičov, alebo jednoducho to zamlčíme. Keď sa vrátime tým skupinám, to znamená jednoznačne na vrchole toho celého sú deti, tí sú neopomenuteľní dedičia, potomkovia. A tam rozoznáme vlastne dve také podstatné skutočnosti. Neopomenuteľní potomkov dedičia do 18 rokov a nad 18 rokov. V tom prvom prípade vlastne oni majú nárok na 100% svojho dedičského nároku a nie je možné ho krátiť. A potom je to 50% nad 18 rokov. Ale v praxi sme sa stretli s tým, že, a teraz už možno poďme, druhou skupinou teda je pani manželka, pán manžel. Takto v prvej skupine je vždy manžel. To znamená, že prvá skupina momentom smrti vlastne sa zaniká bezpodielové spoluvlastníctvo. To znamená, že polovica z majetku pripadá automaticky manželovi. A tá druhá polovica vlastne sa začína deliť medzi manžela a deti. V prípade, ak nie je manžel, ostávajú len deti. To znamená, že v tej prvej skupine automaticky máme vždy deti. V prípade, ak nie je niektoré z tých detí, miesto nich nastupujú jeho deti. Áno. Jeho deti. A tu je dôležitý moment, kto nám vstupuje do tohto konania, či ten potomok zomrel pred poručiteľom, to znamená, že sa nedožil o celej smrti, alebo zomrel až po dedickom konaní, pretože tam sa nám delí okruh vlastne dedičov, kde v prípade, ak zomrel pred smrťou svojho otca, tak nám tam nastupujú automaticky len jeho potomkovia, kdežto ak zomrel počas dedického konania, automaticky jeho podiel nadobúda aj manželka. To znamená, že automaticky nám tam vstupuje aj manželka. A teraz, dobre, ale na to, aby som, dajme tomu, z praktických dôvodov, nie z nenávisti k vlastnej manželke, urobil záved, kde vlastne tú manželku nespomeniem, nie som povinný. Musím tam určite dať všetky svoje deti, ale manželku nie. Manželka nie je neopomenuteľný dedič, ale v prípade, ak by sme robili záved, tak samozrejme, že manželka môže napadnúť
závet. Jasné. Tak to je jasné. Takže... Napadnúť sa dá čokoľvek. Napadnúť sa dá čokoľvek a preto v prípade, ak sa urobí závet, buď tí dedičia súhlasia s tým, čo je napísané v tom závete a vtedy notár nerieši. Jasné. Nerieši, absolútne. V momente, ako náhle niektorý z neopomenuteľných dedičov napadne ten závet, to znamená, že nesúhlasí s obsahom tohto závetu a to už je z akéhokoľvek dôvodu, by sme povedali, že si vymyslí nejaký dôvod, alebo proste sa mu niečo nepáči, automaticky je posunutý na súdne konanie, respektíve má právo podať žalobu. To znamená, že notár povie, že áno, ak sa vám nepáči tento závet, tak máte v lehote, ktorú stanoví súd, právo podať žalobu na súd. A to už bez ohľadu na to, žalovať môže každý, čo chce. Čo sa stane, a znova sa dostanem k tej téme, čo sa stane s tým obchodným podielom, ktorý je predmetom dedenia, v prípade, ak niekto tento závet napadol? Tak, funguje ten obchodný podiel? Áno, ten obchodný podiel funguje, len vlastne takto, to narábanie s tým obchodným podielom. Áno, tak tam nám vzniká problém, lebo v prípade, ak je obchodný podiel patrí spoločníkovi a ten spoločník má práva, ktoré sa vykonávajú v danej spoločnosti. Ak ide o majoritný obchodný podiel, môžu nám vyskočiť problémy, ako kto bude schvaľovať účtovnú závierku, kto bude deliť zisk. Kto bude rozdeľovať zisk. Áno, ostáva nám v tejto časti vlastne valné zhromaždenie nefunkčné, pretože v rámci dedického konania sa musí keďže dedičia majú právo, tak zatiaľ buď sa ustanoví nejaký správca, alebo jednoducho v tejto časti nám ostáva vákuum. V prípade, ak napríklad spoločnosť má konateľov, ktorým je úplne iná osoba, tak tá spoločnosť môže riadne fungovať ďalej, môže... No jasné, tam je dôležité. Tam je zase dôležité. Ale nie je schopná schváliť účtovnú závierku napríklad. A napríklad nie je schopná vyplatiť dividendu. A to proste nie je schopné valné zhromaždenie fungovať. Áno, alebo jednoducho sa to urobí, že sa to schváli a ak je percento hlasov také, že v podstate nie je majoritný, tak jednoducho sa to schváli. Áno, tam sa to schváli a potom to ide ako... Tam je do dedičstva, áno. A poďme takej druhému extrému. Chcem niekoho vydediť. Ako to môžem spraviť? A teraz máme ako keby také dve možnosti, by som povedal. Chcem niekoho vydediť, lebo ma štve. A jedna možnosť. A druhá možnosť, tá ma celkom zaujíma. Chcem nie vydediť v zlom, ale chcem v podstate ako keby rozdeliť ten majetok tak, že, a chcem to robiť závetom, že vlastne niekomu dám les a niekomu dám firmu. Môžem to urobiť? Takto, začnem od konca. Áno, ako? Začnem od konca. Dobre, vydedenie. Zákon hovorí o tom, kto nie je dedičom. To znamená, že zo zákona napríklad, ak ten, kto sa dopustil úmyselného trestného činu voči poručiteľovi, jeho manželke, nie je dedičom. To znamená, že to je priamo tá osoba, ktorá by mala dediť, ale miesto neho nastupuje ďalšia, to znamená, že napríklad jeho potomok. Jeho potomok môže nastúpiť. To je priamo zo zákona stanovené, kto nemôže byť dedičom. Potom, ak zriadím vydeďovaciu listinu, to znamená, že zase vydeďovacia listina musí spĺňať určité náležitosti, tak musím označiť konkrétnu osobu a musím uviesť dôvod. A tento dôvod musí... Tento dôvod je, a práve tieto dôvody sú preskúmateľné súdom. To znamená, že ako náhle je zriadená vydeďovacia listina, tá osoba, ktorej sa to vydedenie týka, buď to príjme a povie, áno, som vydedený, tým pádom akože ja nededím. Ak je vo vydeďovacej listine priamo určené, že sa to týka aj jeho potomkov, tak automaticky nenastupujú jeho potomkovia. Ale v prípade, ak je vydeďovacia listina len voči konkrétnej osobe z konkrétnych dôvodov
tak sa týka len tejto osoby a nastupujú na jeho miesto, jeho dedičia. Ale vydeďovacia listina je preskúmateľná súdom. To znamená, že v praxi bolo presne tak, boli 4 deti, 3 boli vydedené a jeden nadobudol všetok majetok. Tak tie 3 deti si povedali, že ale však nie je splnené nič z toho, čo je tam napísané, tak podali žalobu o neplatnosť vydeďovacej listiny a preukazovalo sa, áno, či došlo k amorálnemu konaniu, či to nebolo úmyselné a podobne. A súd vyslovil, že áno, vydeďovacia listina je neplatná. To znamená, že pretože nebol splnený ani jeden z dôvodov, Čiže štvrtý zmanipuloval rodičov. Áno, presne tak. Samozrejme, že išlo o majetok. Však o čo iné? My sa bavíme len o majetku. Áno. Niekedy sú tak absurdné situácie, že keď príde klient, proste, teraz nedávno som riešila jednu záležitosť, odstúpenie od darovacej zmluvy, kedy staršia pani, 90-ročná, odrazu odstúpila od darovacej zmluvy voči dedičom, čiže voči svojim vnúkom. Tí jednoducho nechápali, čo sa vlastne deje, pretože oni po svojom otcovi riadne nadobudli dedičstvo a odrazu ich babka odstupuje od nejakej darovacej zmluvy, ktorá bola. No a samozrejme, že bol majetok, nejako sme nechápali tú súvislosť, čo sa tam odrazu vyskytlo. No a v podstate po rozuzlení všetkého sme prišli na to, že vlastne tá stará pani mala 2 deti. A jednému darovala majetok za svojho života, kdežto ten druhý nedostal nič, on zomrel, ale po ňom boli deti. A jedno z tých detí si vnúčka si uvedomila, čo keby sa majetok vrátil starej mame, automaticky po starej mame by som dedila ja. Aj ja. Aj ja, áno. Ale tam to bolo už pripravené tak, že keď sme to celé rozplietli, tak tam bola už vydeďovacia listina, notárska zápisnica, závet, proste tam už bolo komplet pripravené všetky dokumenty k tomu, že áno, tým jediným dedičom sa odrazu stane niekto úplne iný. A to treba, pretože sme sa o tom bavili predtým, treba povedať, že to prvé darovanie prebehlo pred 20 rokmi. Pred 20 rokmi, tak, áno, presne. To znamená, že cesty darovania sú nevyspytateľné. Dobre, poďme ešte, chcel by som sa ešte spýtať na tú otázku toho závetu a tej problematiky práve ešte toho, že dobre, mám 2 deti, jedno dieťa je podnikateľ, je so mnou v podniku, druhé dieťa nie je podnikateľ, je to baletný tanečník, to je teraz jedno v podstate. A ja mám ako keby 2 kopy majetku, jeden majetok je moja firma a druhá majetok je pole. Môžem v tom záveti urobiť to, že jednému dám firmu a druhému pole? Môžem, pretože závet je prejav vôle, ktorý pokiaľ nie je napadnutý, zase opakujem, nie je napadnutý. Napadnúť sa dá všetko. Áno, nie je napadnutý, je akceptovaný. To znamená, že ak dedičia toto príjmu, taká je vôľa, príjmu súdny komisár, to znamená, že notár povie, áno, bol závet, sú tu 2 neopomenuteľní dedičia, je to v poriadku. Ako náhle by jeden z tých neopomenuteľných dedičov, to znamená, že ten, ktorý mal dostať niečo, povedal, že ale však ja som dostal menej, ako by bol môj podiel, tak je to predmetom skúmania. To znamená, že ohodnocuje sa majetok. Ale pardon, je zastavené konanie. No keď niekto to nápadne, tak je zastavené konanie. Ako dedické konanie, dedické konanie prebieha.
No áno, ale akože nedošlo fyzických prevodu tých... Nie. No, počas dedického konania je v podstate majetok v stave, ako bol ku dňu smrti ku dňu smrti poručiteľa. Notár len hovorí o okruhu dedičov, ktorí pripadajú do úvahy, ale ako náhle sa otvorí súdny spor, všetko je zamrznuté. To znamená, že prebieha súdny spor a dedické konanie nie je ukončené. To znamená, že nedostanete sa ku peniazom, nedostanete sa de facto ku ničomu a všetko je v stave, ako bolo v čase smrti poručiteľa. A v prípade, ak ten neopomenuteľný dedič, to znamená, že ten, ktorý si myslí, že mal som dostať viac, podá žalobu, že majetok... Nedostal viac? Áno, som nedostal toľko, koľko mi zo zákona patrí, tak súd skúma, či... Áno, súd skúma, či ozaj tá hodnota toho majetku zodpovedá tomu jeho podielu, ktorý mu patrí, alebo nie. Čiže tam sa ohodnocuje masa. Áno, tam sa ohodnocuje masa a tam sa delí potom. A v prípade, ak to nevíde, tak samozrejme ten záved je neplatný a ide sa podľa zákona. Dobre, tak to je zase jedna vec na premýšľanie, priatelia. Takto, záved, súd, aby som upresnila, vždy notár skúma najprv, či vôbec záved ako taký, záved ako taký je platný. To znamená, že tam je viacero krokov, ktorými sa musí notár pri vysporiadávaní sa so závetom nejak... musí to spĺňať musí spĺňať, najprv, či závet spĺňa zákonné náležitosti, či tí, ktorí vlastne sú označení v závete, môžu dediť, to znamená, že sú tí oprávnení dedičia, respektíve majú to právo dediť, to znamená, že nie sú vylúčení priamo zo zákona. Či existuje vydeďovacia listina, to znamená, že je to proces, ktorým sa musí notár zapodievať ako prvým tým závetom. A potom, keď toto všetko preskúma, tak nastupuje ďalšia vec a to je napríklad môže byť majetok časť uvedený v závete a časť sa povie, že je to podľa zákona. Jasné. To znamená, že buď príjmu závet a potom ideme na zvyšok ideme na delenie podľa zákona. A vy napríklad v závete ako poručiteľ môže označiť aj nejakú právnickú osobu. To znamená, že zo zákona nie je možné, aby dedila právnická osoba, kdežto v závete vy môžete určiť ako osobu oprávnenú aj právnickú osobu. To znamená, že toto je jediný rozdiel, kedy vlastne nám môže vstúpiť do dedického konania aj právnická osoba. Dobre, poďme na záver ešte jednej takej dôležitej téme, ktorá je a ktorú ako teda reálne žijeme v tomto našom procese a to je rozvod. My sa veríme na lásku, samozrejme všetci, ale rozvod k láske patrí. A chcem sa spýtať, riešili sme, takú diskusiu sme mali o tom, že taký príklad zo života, otec má spoločnosť, má 3 deti a chce na tie deti prepísať, povedzme, že akcie. Každému dá 1/3. A všetko vyzerá byť OK. A povedzme, že dá to, dostaneme do situácie, že tá za života rozdelí, povedzme, tú spoločnosť. A teraz 20% tej spoločnosti získa jedno dieťa, ktoré je, povedzme, vydaté, má dieťa a idú do rozvodu. Čo sa stane? Nemajú BSN, nemajú nič. A ešte lepší príklad by som dal, zomrie to dieťa, ktoré dostane tie akcie. Toto je veľmi, tuto musím povedať, že
toto je momentálne takúto vec riešime, preto som sa na to pýtam. Pretože to je pomerne ako zásadná záležitosť. Pretože vo svojej podstate, ak to dieťa, ktoré je dieťaťom toho, kto zomrel, je maloleté, tak ten manžel sa stáva poručníkom. Aké sú jeho práva a povinnosti? No, každé dieťa do 18. veku zastupuje zákonný zástupca. Je to tak. Zákonným zástupcom sú rodičia, v prípade, ak nie, tak súdom ustanovené osoby. V prípade, ak ide napríklad o osoby, ktoré sú pozbavené spôsobilosti na právne úkony, to znamená, že môže to byť takisto maloleté dieťa, tak je ustanovený opatrovník, ale v prípade, ak sa nám napríklad pri dedení alebo pri vyporiadaní nejakých majetkových práv dostávajú do konfliktu záujmov zákonný zástupca maloleté dieťa, v tom prípade nám súd ustanovuje tzv. Kolízneho opatrovníka. Je to bežné aj pri rozvodoch, pretože v našom právnom poriadku je vždy spojený rozvod s úpravou práva a povinností k maloletým deťom. A presne v rozvodovom konaní maloleté deti zastupuje Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. To znamená, že ten kolízny opatrovník, ktorý rozhoduje o tých právach dieťaťa. Ale v prípade, ak napríklad sa, buď môže byť aj pri rozvode, alebo ako náhle sa akékoľvek právo týka toho maloletého dieťaťa a je v konflikte záujmov vlastne s tým zákonným zástupcom, tak nám vstupuje do konania ten kolízny opatrovník. Môže to byť, poviem jasný príklad, napríklad pri dedení, pri dedení alebo pri predaji majetku, ak sú napríklad traja súrodenci, z toho jeden je pozbavený spôsobilosti na právne úkony, ďalší súrodenec je ustanovený za opatrovníka, to znamená, že pri bežných veciach, ale napríklad taký predaj majetku, kde podielovým spoluvlastníkom je aj ďalší súrodenec, vstupuje nám do hry kolízny opatrovník. To znamená, že súd nám musí ustanoviť toho kolízneho opatrovníka, ktorý musí byť úplne cudzia osoba. To znamená, to znamená, že napríklad, ak nie je niekto z vzdialenejších príbuzných. Z mestského úradu. Áno, z mestského úradu. Vyšší súdny úradník, proste absolútne cudzia osoba. Ktorá tradične k tomu podnikaniu nemá žiaden vzťah. Samozrejme. A tá má posudzovať, to znamená, že v takomto prípade, tá má posudzovať napríklad keď by sa mali dediť akcie alebo obchodný podiel, či je to preto maloleté dieťa výhodné alebo nie je výhodné. Nadobudnúť nehnuteľnosť, nadobudnúť majetok, ktorý je, dajme tomu, zadlžený. Proste v takomto prípade musí ten kolízny opatrovník podať nejakú správu. To znamená, že musí povedať, že áno, je to výhodné, navrhujeme, aby sa stal dedičom alebo aby prijal tento majetok. A súd musí rozhodnúť a povedať, že áno, prípadne, dajme tomu, tie akcie danej spoločnosti pripadnú tomu maloletému. No a a do akej miery je súd schopný toto posúdiť. To vám do podnikania vám leze cudzia osoba, ktorá musí vyhodnotiť, či tie akcie, ktoré nadobudne to maloleté dieťa, budú v jeho prospech alebo nebudú v jeho prospech. Čo je podľa mňa dosť komplikované a v takýchto prípadoch určite by to muselo podliehať nejakému znaleckému posudku alebo odbornému posudku, aby v podstate súd povedal, že áno, tieto akcie pripadnú tomu maloletému dieťaťu. Alebo jednoducho tieto akcie to maloleté dieťa nepríjme. Hej, tak to je výborné. V podstate môžeme skonštatovať to, čo si nikto neuvedomuje na úvod, že dedický proces je jedno z najväčších biznis rizík, ktoré podnikateľ postupuje.
zlatá kríza? Či? Môže byť, lebo v podstate... No hlavne taký, že neriadený ten dedický Neriadený, áno, neriadený, pretože tie osoby môžu mať úplne inú predstavu a ich cieľom môže byť len získať financie. Ako náhle, zákon hovorí totiž o tom, že napríklad maloleté dieťa má nárok na majetok, nie na financie. To znamená, že tento majetok stojí toľko a toľko. To znamená, že má to dieťa dostať toľko a toľko finančných prostriedkov. Nie, to maloleté dieťa má dostať majetok. To znamená, ja ho neviem ani vyplatiť. Áno. Keď som si proste povedal, dobre, tak chcem mať ako keby pokoj, ale chcem odísť z úctou a teda chcem sa pozrieť do zrkadla ráno, tak ťa vyplatím, nemôžem. Hej, stále nie, proste... áno, lebo ide o maloleté dieťa, ktoré má, hovorím stále o maloletom dieťati. Samozrejme, že je možnosť uzatvoriť dedickú dohodu. Akože toto sa nevylučuje. Áno, toto musia všetci chcieť. A v takýchto prípadoch, najmä ak je v súčasnej dobe, ak sú napríklad zadlžené spoločnosti. To znamená, že dedia sa nielen aktíva, ale dedia sa aj pasíva. Firma sa dedí, no? Ale dedia sa aj, dajme tomu, ručiteľské vyhlásenia. Ručiteľské vyhlásenia, to znamená, že ak poručiteľ za svojho života, tým, že brali v rámci spoločnosti, brali úvery, však spoločnosť berie úver, pristúpi k tomu, on samozrejme ako fyzická osoba pristupuje ku tomu ako ručiteľ, to znamená, že podpisuje ručiteľské vyhlásenie, ale toto ručiteľské vyhlásenie je jeho záväzok, ktorý prechádza v rámci dedičstva. To znamená, že ono ide priamo do dedičstva a musí sa s tým niekto vysporiadať a tento ručiteľský záväzok niekto prijať. Alebo odmietnúť celé dedičstvo. Áno, samozrejme, že má právo, len ja by som upozornila na to odmietnutie dedičstva. To je taký veľmi, ako však odmietnem dedičstvo. No ale všetko odmietnem. Áno, samozrejme, že odmietnem, ale pozor, nastupujú ďalšie dedičské skupiny. To znamená, že ja, ak mám deti, ak ja odmietnem dedičstvo, nastupujú do dedičstva moje deti. A tie deti sa budú musieť vysporiadať s tým, či odmietnú alebo neodmietnú. To znamená, že v takýchto prípadoch to zvažujeme a proste volíme úplne iný postup. Jasne. Pri riešení týchto vecí, ale to odmietnutie dedičstva, to neznamená, že to ostane štátu. Nie. Tam sú ďalšie dedičské skupiny a v podstate máme 4 dedičské skupiny a jednoducho ide to až ku predkom a ten štát je úplne niekde ako posledný. Takže... A v súčasnej dobe, respektíve ono to bolo už aj v minulosti, v prípade, ak bolo úplne bežné, že v prípade, ak boli takéto osamelé osoby alebo niečo, tak jednoducho tie rôzne nadácie, cirkevné organizácie jednoducho poskytovali ochranu, respektíve zabezpečovali opatrovanie týmto osobám, ale samozrejme, že na druhej strane si ich zaväzovali majetkom. A stretla som sa s tým, že ozaj si chránili ten svoj majetok a veľmi by som povedala, že na takéto inštitúcie až neštandardným spôsobom, ktoré... Tak, majetok je majetok, jednoducho. A opatiera. Opatiera. Niečo to stojí? Áno, presne tak. Čiže napriek tomu, že niekedy sa môže zdať, že áno, je to výhodná cesta dať nejaký ten majetok právnickým osobám, treba veľmi dobre zvážiť, ak v závete, komu a akým spôsobom sa posunie ten majetok. Ďakujem veľmi pekne. A my sme sa priblížili k záveru. Ja mám takú poslednú otázku. A to je, keďže toto je vaše živobytie, tak ste účastná aj nejakých sporov. Ako prebiehajú takéto spory o majetok? Chcú sa ľudia dohodnúť, alebo sa nechcú dohodnúť, alebo... Viete čo, je to veľmi, veľmi komplikované, či sa chcú, alebo nechcú. Súd prvé, čo robí pri otvorení pojednávania, je otázka, či sa chcú dohodnúť, alebo sa nechcú dohodnúť.
A veľmi závisí na tom, aká je, rovno poviem, finančná situácia na jednej alebo druhej strane, pretože každý súdny spor je spojený s nákladmi. A či je tam majetok, o ktorý sa oplatí bojovať, alebo nie je tam ten majetok. Takže je veľmi ťažké povedať, hovorím, prešla som delenie BSM 15 rokov. 10 rokov zomreli mi medzi tým niektorí účastníci, nahradili sa, ale vzhľadom k tomu, že je tam majetok, tak je vôľa bojovať. Tak je, áno, vôľa bojovať a po toľkých rokoch jednoducho napriek tomu sa súdime a bojujeme a niekedy je to aj Pyrrhovo víťazstvo. Ako sa hovorí, kde nič nie je, ani čert neberie. A keďže tu je, tak čert ale keď vezme. je, áno, chcem upozorniť na to, že pokiaľ je majetok, tak vždy tie súdne spory prebiehajú. A každý advokát alebo právnik jednoducho ako náhle vidí, že je tam majetok, to znamená, že je tam nejaká tá podstata, z ktorej dokáže byť uspokojený, tak bude bojovať za toho svojho klienta a bude viesť tie súdne spory. A ani na súdoch veľmi nevedia s tým pohnúť, tak to by som povedala, v rýchlom konaní. A jednoducho, ako náhle jedna alebo druhá strana sa zasekneme a začneme dávať znalecké posudky, odborné posudky, vyjadrenia, predvolávanie svedkov, či daný majetok patrí alebo nepatrí do bezpodielového spoluvlastníctva, lebo toto sa musí vyriešiť, dajme tomu, tak sme vo veľmi dlhom časovom kolotoči, čo na druhej strane ja uznávam, že v prípade, ak je aktívna spoločnosť, je to problém. Je veľký problém. A potom sa vlastne dostáva vlastne na tenký ľad ten, kto má záujem tú spoločnosť rozvíjať, pretože vlastne on je motivovaný to uzavrieť, zatiaľ čo druhá strana je motivovaná to naťahovať a vo svojej podstate ako trošku nechceme, ale vydierať vlastne tým, že teda ty si tak poď na dohodu. Ďakujem veľmi pekne za dnešnú spoločnosť a teda diskusiu na tému slovenského rodinného práva a jeho dopadov na slovenský podnikateľský život. Máme pred sebou dlhú cestu, evidentne. Dostať sa k nejakým normálnemu stavu, kedy aspoň budeme niečo môcť predpokladať a reálne plánovať v tomto našom prostredí. Naším hosťom dnes bola pani doktorka Ingrid Repková. Ďakujeme veľmi pekne za diskusiu. Ďakujeme veľmi pekne za prítomnosť na dnešnom verejnom nahrávaní a teda aj všetkým poslucháčom ďakujeme za čas a pozornosť. Moje meno je Michal Šubín a lúčim sa z podcastu Rodinné podnikanie a tešíme sa niekedy opäť na budúce. Podcast nájdete na všetkých streamovacích platformách, ako mi tu bolo povedané. Ďakujeme vám pekne za pozornosť a želáme ešte pekný večer. Ďakujem.